my si ich zanalizujeme s chlapcami u videa, ale skôr sa zameriavame na našu hru, ktorá nám priniesla úspech a skôr sme si zopakovali tie herné prvky, ktoré naozaj fungovali jak proti Nemecku, Kanade a Amerike. Naozaj máme tu 2 dní odpočinku, trošku sme mohli zregenerovať, máme sa trošku pripraviť. Ja vítam túto zmenu aj prostredia, pretože je to také predelené, že naozaj tá základná časť skončila a začína playoff. Tak v nasledujúcich hodinách teraz budeme mať pohovory po peťkách s chlapcami, potom bude nasledovať spoločný videorozbor, vlastne ukážka Švédov, ich presilovky, založenia a vlastne tie všetky herné prvky, spoločná večera a po večeri pôjdeme všetci na 30 minút sa prejsť a o 10. už potom tvrdá večerka. Tak pôjdeme určite nedostať v prvej tretine nejaké hlúpe góly, snažiť sa udržať na puku a nevymýšľať v obrane, tlačiť to viacej do útoku a tam sa skúsiť presadiť. Dneska to bol iba taký aerobný tréning v kyslíku vlastne, nerobili sme žiadne výbušné veci a skôr sme nacvičovali. Tak je to určite krajšia hala, teda väčšia, krajšia by som nepovedal a teším sa na tých divákov, na domácich, čo prídu. Tak myslím, že v tom štvrťfinále už si nemôžeme vyberať, tam už nie je ľahký súper. Dostali sme Švédov, ktorí skončili prvý, vlastne neprehrali ešte zápas, takže určite to bude zaujímavý zápas, musíme sa na neho dobre pripraviť. Pamätám si pred 2 rokmi na majstrovstvá v Calgary, to bolo ešte v bojoch vlastne v základnej skupine a tam sme prehrali 7-1 alebo 8-2, som si presne istý. Tak je to tu oveľa väčšie, tam tá hala stará vlastne bola menšia, bol tam také tichšie, tu je väčší ruch, veľká hala, takže myslím, že v tom je rozdiel.